Vážení spoluobčania, dovolte mi, aby som sa vám prihovoril na prahu nového roku 2026. Čaká nás nie jednoduchá doba. Vidíme, čo sa deje v Európe, vidíme vojnové aktivity na celom svete, vidíme iniciatívy na návrat fašizmu, nacizmu, nie už len na Ukrajine, ale v podstate v celej Európskej únii a v organizácii NATO. Z tohto pohľadu je mimoriadne dôležité želať si mier. Absolútnou prioritou nás všetkých je to, aby sme svojou aktivitou, účasťou, svojou jednoduchou prítomnosťou dokázali všetko urobiť v tom smere, aby Slovensko a Slováci neboli zapojení do vojny. Do vojny v prospech a na osoch anglosasov proti Ruskej federácii. Do vojny, v ktorej ide len a len o to, aby sa slovanské národy oslabili. Preto z tohto pohľadu aj vyzývam všetkých ústavných činiteľov Slovenskej republiky, aby sa dištancovali od akýchkoľvek budúcich krokov smerujúcich k podpore banderovského fašistického režimu na Ukrajine a tiež krokov, ktoré v tejto spojitosti v Európe iniciujú riadiace štruktúry EÚ a NATO. My Slováci nepotrebujeme vojnu. My Slováci sme nikdy nebojovali proti ruskému národu. Ani v prvej, ani druhej svetovej vojne, aj keď umelé iniciatívy v tomto smere boli. Na fronte Slováci prešli na ruskú stranu. Zároveň chcem obyvateľstvo upozorniť na to, že nie je potrebné tolerovať pasivitu riadiacich štruktúr, pokiaľ ide o životnú úroveň obyvateľstva, ktorá je mimoriadne ťažká. Peniazy je aj teraz ešte dosť, len sa musia používať pre dobro a blaho národa a nie pre elity a oligarchov, ktorým je osud národa ľahostajný. V tomto smere konsolidácia ekonomiky áno, ale nie na úkor životnej úrovne obyvateľstva, nie na úkor zbedačovania národa. Aj v tomto smere si myslím, že napokon riadiace štruktúry štátu otočia kormidlo ekonomiky na prospech národa a najbiednejších ľudí. Všetko dobre vám želám. Zdravie, šťastie, pohodu, sílu, energiu a najmä blízkosť a lásku najbližších v rodine a kompaktné rodine.